Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. S ľubom neurazíš, povedal si pred rokmi český obchodný reťazec Penny Market a zaviazal sa, že v roku 2023 úplne ukončí predaj vajec klietkových chovou sliepok. Lebo vraj mu ide o právo zvierať na dôstojné zaobchádzanie a pokojný život. Teraz sa chvália, že v ponuke majú preukázateľne kvalitnejšie vajcia. Agrárna komora Českej republiky však prišla na niečo iné. Napriek veľkým slovám zmena nenastala a peny dováža klietkové vajcia z Poľska naďalej, informujú parlamentní listy. Oblasť chovu hovedzieho dobytka, ošípaných i hydiny sa vďaka definícii jasných štandardov peny Animal Welfare za posledné roky výrazne posunula k lepšiemu. Vnímame právo zvierať na dôstojné zaobchádzanie a pokojný život, takže sa túto oblasť, ktorá v skorších dobách bývala často zabúdaná, snažíme maximálne kultivovať. V konečnom výsledku sa aj vďaka prepracovanému súboru opatrení môžeme všetci tešiť aj z preukázateľne kvalitnejších výrobkov, uvádza supermarket na svojich stránkach. Práve kvôli uvedeným pravidlám Penny podľa svojich slov v roku 2020 pristúpilo k ochrane hydiny, keď uzavrelo spoluprácu s tromi dodávateľmi kuracieho mesa. Mýlnikom mal byť minulý rok, pretože práve od roku 2023, teda viac ako rok pred pôvodne plánovaným termínom malo dôjsť zo strany toho reťazca k ukončeniu predaja vajec z kvietkových chovov. V ponuke tak teraz máme preukázateľne kvalitnejšie vajcia, pričom navyše je možné pod značkou Karlova koruna zakúpiť aj vajcia z podstielky 1,10 m, tvrdí Penny Market, pred 4 rokmi. Vážení zákazníci, dlhodobo sa snažíme dodávať vysoko kvalitné potraviny. Preto sme sa rozhodli splniť záväzok prechodu na vajcia z bezklietkových chovov o rok skôr, teda už v roku 2023. Už teraz sa držíme sľubu a klietkové vajcia u nás nenájdete v rámci štandardnej ponuky, zaznelo vtedy. Penny od minulého roka tvrdí, že je tento sľub už v platnosti. Sľub, ktorý sa však rozplynul, ukážeme vám príklad, že obchodné reťazce môžu tvrdiť v podstate čokoľvek, ale realita je často úplne opačná. Pamätáte si na záväzok Peny Česká republika, že do konca roku 2023 prestane odoberať vajcia od nosníc z obohatených klietok a nahradí ich halovými vajcami z volierových alebo podstielkových chovov. Lenže aj v súčasnosti o rok neskôr možno na ich pultoch nájsť vajcia s číslom 3, teda z klietkového chovu, ukázala Agrárna komora Slovenskej republiky a svoje tvrdenie podložila fotkou plat vajec s jasným označením 3PL, značiacim, že ide o poľská vajcia nosníc v klietkach, tvrdí agrárna komora s tým, že Penny Market tieto vajcia vo veľkom dováža predovšetkým z Polska, obavy českých hydinárov. Kým sa českí chovatelia obávajú o budúcnosť svojich podnikov, pretože niektoré chovy nestihnú prestavať a iným sa to ani neoplatí, väčšina európskych krajín nie je nejako nútená meniť svoje technológie chovu, poukázali hydinári na blížiaci sa zákaz klietkových chovov v Česku, zákon obchod neporušil. Ide o bežnú prax zákaz produkcie vajec z obohatených klietok, ktorý si Česko schválilo ako jedna z prvých krajín Európskej únie, začne platiť v roku 2027. Klietkové vajcia sa však budú môcť dovážať naďalej, komentuje Agrárna komora ČR, aj keď sa obchodné reťazce zaviazali, že nebudú od roku 2025 odoberať vajcia z klietkových chovov podľa správ od Českej hydiny. Supermarkety naďalej intenzívne predávajú vajcia z klietkových chovov a to nielen z Česka, upozorňujú hydinári s tým, že ak odr. 2027 nebudú môcť produkovať cez klietkové chovy, no obchod ich bude môcť dovážať, bude to veľký problém. Obchody síce tvrdia, že to robiť nebudú, ale sľuby sa hovoria, o čo im ide. Ide o dôsledok podľahnutia nátlaku aktivistických skupín. Vzniká tak absurdná situácia, pritiahnutá za vlasy, dodáva k situácii agrárna komora Českej republiky. Supermarkety síce hovoria o právach zvierat, no v prvom rade im ide o cenu. Lebo práve tá rozhoduje o tom, či sa zákazník rozhodne kúpiť alebo nekúpiť tovar.